Takže máme neurčitý integrál sinusu 2x. Vieme riešiť integrál sinus x, sinus 2x celkom nevieme, takže zavedieme si substitúciu y sa rovná 2x. Ak prejdeme k takejto premene y, tak musíme dať dy, v tomto prípade to bude 2x dx. Teraz to 2x dx tu nemáme, ale zavedieme si ho tam pomocou takéhoto triku. Ten integrál trošku prepíšeme ako sinus 2x, to si môžeme dať do zátvorky. A teraz tam zapíšeme jednotku v tvare 1 polovica krát 2x dx. Ten trik viedol k tomu, že tu sme získali 2x dx a to je presne to 2x dx, ktoré potrebujeme, aby sme dostali dy. Takže tu máme dy, tu môžeme napísať y, takže si ten integrál prepíšeme podľa substitúcie. Integrál zo sinusu y, nesmieme zabudnúť túto jednu polovicu, dy. Jedna polovica je jednoduchý multiplikatívny faktor, ten môžeme dať aj pred integrál a ostáva nám integrál sinus y a ten už vieme počítať. Takže z tohoto máme potom jednu polovicu a primitívna funkcia k sinusu y je mínus kosinus y, mínus kosinus y, dáme si to takto do zátvoriek, plus ľubovoľná konštanta. To mínus samozrejme môžeme vybrať potom aj celkom na začiatok a nakoniec sa musíme vrátiť od premenných y k premenným x, takže za y dosadíme 2x a dostávame mínus 1 polovica krát kosinus 2x plus ľubovoľná konštanta.